Dnes si ukážeme o podvodoch na internete so slovenským opálom. Najprv ale ponoríme tento opál do vody, aby sme si demonštrovali to, čo uvidíte na konci. A ponoríme si aj tieto dva krásavce. Zapamätajte si, ako vyzerajú. Na konci videa vám ukážem, ako budú vyzerať. Čo sa nachádza v tomto sáčku? Pozrieme sa. A máme tu dva sáčky. Toto je najzaujímavejší, ten si ale necháme na koniec, lebo tieto tu sa nám ešte kúpu a ideme sa pozrieť na tieto kúsky. Čo majú tieto tri opály spoločné? Tak môžeme vidieť krásne intenzívne farby a tmavý základ. Avšak ten základ nie je tmavý prirodzene, pretože slovenský opál sa v tejto farbe tela nevyskytuje, alebo vyskytuje sa len vo veľmi výnimočných prípadoch a je to vysoko saturovaná hnedá farba. Takže idem vám ukázať, v čom je toto podvod, ak to kúpite ako čistý slovenský opál. Vidíte, že je tam nalepený na vrstve iného kameňa. Konkrétne to môže byť onyx, obsidián, alebo dokonca ešte som sa stretol aj s plastom. No a vidíte, že kameň má krásne farby, avšak on by nemal dostatočnú hrúbku, no v tomto prípade možno aj by mal, na to, aby bol osadený do šperku, a preto sa ten kameň lepí na kameň. To je prvý dôvod. Druhý dôvod je to, že tá tmavá farba zvýrazňuje farby, no ale pokiaľ to kupujete ako solid kameň, alebo solitér, čistý lúz kameň, tak problém je v tom, že táto spodná vrstva, tá čierna vrstva, vám zvyšuje karatovú váhu a vy neplatíte len za opál, ale platíte aj za ten druhý kameň. Čiže spravidla sa doublety určujú len z 10%, za 10% ceny, ako by mal pôvodný kameň z celej váhy. No a ak by to bol triplet, to znamená, že by boli 3 vrstvy navrstvené, tak tá cena by bola ešte o mnoho menšia. Tie kamene triplety nemajú už ani takú trvácnosť. Tieto doublety ešte niečo vydržia, ale už na jednom tu kúsku som si videl aj prasklinku a obávam sa, že či to má aj tu dole, môžete vidieť, že už nejaké to poškodenie, a obávam sa, že či vôbec je to toho pôvodu, ako bolo uvedené. Poďme pozrieť na to, čo je v tomto tu sáčku. Vydajme si tú sáčku. Je tam opál na andezite a vidíte, že to je opál, ktorý je s vysokou pravdepodobnosťou slovenského pôvodu, má pekné farby, avšak toto tu, celá táto vrstva asi až potadia, možno aj to ide ďalej, tak je hydrofanická. Aj keď vyzerá byť suchý, ten opál suchý nie je znútra nasiaknutý a za pár dní, za pár možno týždňov kompletne rozpraská. Sáčok, aby to udržiavalo vlhkosť počas prepravy, no a žiaľ, tento tu sa rozpadne. Teraz sa poďme pozrieť na naše zmočence. No a tu môžete vidieť, že už tento tu opál, ktorý som tam dal, je o mnoho krajší, je o mnoho ťažší. Na budúce vám nájdem ešte lepší hydrofán, aby ste to ešte lepšie videli, nejaký zo Slovenska. No ale poďme sa pozrieť na tie, ktoré zo Slovenska nie sú. A vidíte, že už sú takmer celé priezračné, že nemajú skoro žiadnu farbu tela. Už nasáli kompletne vlhkosť. Sú síce stále farebne nádherné, ale sú plné vody. Takže toto je opál, ktorý
A je síce krásny, ale trvácný nie je, je to hydrofanický opál. A taký trik sa používali ho aj starí baníci, že keď nájdete opál a ho oblížete a keď sa lepí na jazyk, tak je to hydrofanický opál. Pri kvalitných hydrofánoch to nie je až tak, ale s veľkou pravdepodobnosťou a tento efekt môžete pocítiť na jazyku. No a keď nakvapkáte na opál vodu a pokiaľ vám ten opál tú vodu nasaje, tak je to z vysokej pravdepodobnosti hydrofanický opál. Hydrofanický znamená, že je vysoko porezný ten opál a reaguje s vlhkosťou prostredia, no a keď ho dáte takto do vody, tak krásne nasaje.